Matoviča. Dobre, dovolím si nechať jednu otázku na záver, špeciálne kvôli vám, pán Dimeš, že som si dal moje gej tričko. Aký máte s nami problém? Ja s vami nemám absolútne žiaden problém, nikdy som ani nemal. Ja mám problém s tým, aby sa tieto vlajky a symboly vyvesovali na štátnych budovách. V súkromnej televízii môžem, áno? Môžete ho kľudne mať aj kde chcete, môžete si tú zástavu opásať okolo pása, zahaliť sa do nej, chodiť s ňou po meste. To zase tak nepotrebujem, hocikto, ja som spokojný gej. Hocikto, ja nemám absolútne nič proti tejto komunite.